Popíšte nám, čo ste si práve dnes pripravili pre seniorov v dome Úsmev. Na dnešný deň sme pripravili pre našich klientov také malé predstavenie. Prišli nám zaspievať členovia klubu dôchodcov zo spevackého zboru Babička. Prišli nám príjemný deň, dávame si spolu kávičku, dávame si spolu malé občerstvenie a spomíname spolu na krásne mladé časy. Rátame s takýmto oživením aj do budúcna. Nadviazali sme spoluprácu s klubom dôchodcov a okrem týchto našich susedov k nám budú chodiť viac menej aj detičky z materskej škôlky a chceme spríjemňovať život klientov v našom zariadení aspoň takýmito vystúpeniami. Približte nám viac to spomínané zariadenie. Jedná sa teda o Dom seniorov Úsmev. My sme viac menej, môžem ešte povedať, že novootvorené zariadenie. Otvárali sme 1. decembra 2011. Kapacitu máme 57 klientov. Sme aj zariadenie pre seniorov, aj domov sociálnych služieb. Momentálne kapacitu máme naplnenú, máme tu 34 ľudí, takže pár miest voľných nám ešte zostáva. Poskytujeme tu viac menej celodennú starostlivosť. Snažíme sa im vychádzať v ústrety, čo sa týka zdravotnej starostlivosti, čo sa týka kultúrnych aktivít. Staráme sa tu o nich, poskytujeme im tú stravu racionálnu alebo diabetickú. Budeme tu zamestnávať rehabilitačných zamestnancov, ktorí budú s nimi rehabilitovať. A viac menej, hovorím, kultúrne podujatia sa im snažíme venovať. Pokiaľ by nejaký klient mal záujem umiestniť sa tu, kde vás nájdú? V podstate nájdu nás tu na ulici 1. mája v Dome seniorov Úsmev, kde im s pani riaditeľkou radi poskytneme informácie, čo sa týka pobytu, čo sa týkajú platby. Viac menej im dokážeme pomôcť aj pri vybavovaní nejakých tých základných úradných záležitostí. Vysvetlíme im všetko, čo je potrebné k prijatiu a teda oboznámime ich so životom v našom zariadení, ukážeme im zariadenie a radi im poskytneme základné informácie. Čo vám tu páči? Zatiaľ si zvykám, lebo som tu není dlho, len 3 týždne. No, aj Martinka je tu asi mesiac, tá je skôr sem pri. Lebo zdravotný stav sa mi zhoršil, tak sme odkazané sem. Veľmi, veľmi krásne. To je začiatky ešte len, takže to sú tie pocity rôznorodé zatiaľ. Keď si zvyknete na všetko. Nie je to také jednoduché, ako sa to zdá. No. Veľmi, veľmi. Už som to viac rád, ale vždy je pekne. Ako sa vám tu páči? A výborne. Výborne, a tomu človeku, čo toto dal navrhol a dal spraviť, aby 1000 rokov, celá rodina, ale aj jeho, no, zaslúžia si. Lebo takto, to je ozaj vzácny dar pre tých takých ľudí, čo doma je to všelijako, viete. A keď už ich dávajú sem, tak povedia, chvála Bohu, bude doma ticho. Je to tak? A boli zlatá, ešte aj tancovali a paličku tu objímajú, že nevládzu chodiť. Vy huncúka? Ale kvietočka, na čo sú ti babička? Pani Páleníková, dnes ste potešili seniorov v Dome seniorov Úsmev. Ako ste sa tu cítili? Výborne, sme veľmi radi, že Zlaté Moravce majú takéto krásne prostredie, kde sa skutočne môžu tu prítomní dôchodci veľmi dobre cítiť, čo sa aj cítia podľa ich vyjadrenia. Koľko rokov už funguje súpor Babička? Babička už funguje 17 rokov. 15 rokov pôsobila pani Bednáriková a 2 roky účinkujem ja, som vedúcovia. Koľko členov má v súčasnosti? V súčasnosti má 13 členov, harmonikárom je Rudolf Partl
a 8 členov pôsobí od samého začiatku, iba 4 sa pomenili. Ste otvorení príjmaniu aj nových členov? No tak to nás zavezuje, radi by sme prijali mužov, ale kostýmy nás zavezujú, aby sme prijali, ale nemôžeme, to nás, ten počet kostýmov nás to zavezuje, že máme len toľko. Kde najbližšie vás čaká vystúpenie, kde vás môžeme vidieť? Najbližšie nás čaká v Prílepoch, teraz sobotu, na akcii Vítajte susedia, tak sa tam veľmi tešíme. No tento program bol nádherný a skutočne nás veľmi potešil.